Súkromné konzervatórium na Zádelskej ulici v Košiciach alebo SKKE, ako nás už dlho poznajú naši priaznivci, je konzervatórium, ktoré pôsobí na Slovensku už 15 rokov. Počas týchto 15 rokov sme sa snažili a stále sa snažíme moderným spôsobom využívať klasické princípy výučby tanca, hudobno-dramatického umenia alebo muzikálu. Sme konzervatórium, ktoré sa môže pochváliť viacerými silnými stránkami. Jednou z nich je priestorové vybavenie našej školy. Konzervatórium disponuje troma tanečnými sálami. Disponuje troma hereckými sálami. Plus ďalšími priestormi na vyučovanie predmetov ako je spev, umelecký prednes alebo javisková reč. Ďalšou silnou stránkou súkromného konzervatória je náš pedagogický zbor. Naši učitelia pôsobili v mnohých profesionálnych súboroch. V činohre štátneho divadla v Košiciach, v Babkovom divadle v Košiciach, v divadle Jonáša Záborského v Prešove, v balete štátneho divadla v Košiciach, či v balete St. Louis Ballet v Spojených štátoch. Ďalšou silnou stránkou SKKE je dlhodobá spolupráca. Ako prvú uvediem zaradenie SKKE do projektu Európskej únie Erasmus+. Od roku 2018 prebieha tento projekt spolu so školami z Livorna, Lisabonu, Zagrebu, Rotterdamu. Naša škola je v tomto roku zaradená ešte aj do ďalšieho projektu Erasmus+. Ďalšou dlhodobou spoluprácou pre nás veľmi významnou, hlavne pre tanečný odbor, je spolupráca so Sekeš Fehervári Ballet Színház pod umeleckým vedením Attilu Egerházyho. Spolupráca prebieha formou workshopov, tvorbou choreografií a hlavne veľmi významnej stáže našich študentov v tomto profesionálnom baletnom telese. Škola ďalej spolupracuje s významnými pedagógmi zo Slovenska i zo zahraničia. Medzi významnú spoluprácu zaraďujeme spoluprácu s pani docentkou Marilenou Halasovou, s Attilom Egerházy, s Kristinou Porez-Mormeneo, s Albertom Potým, Evou Zmekovou, Shirley Essebum, rovnako s Robertom Hladkým, Joe Allegádom, Pavlom Ďumbalov a Pavlinkou Ďumbalovou, takisto s Vilom Mikulom, s Bibianou Láncovou. Z hereckého odboru je to napríklad Lenka Barilíková, Oksana Smilková, Tomi Šemrák, Samuel Gáfrik a aj David Strnad. Ďalšou silnou stránkou našho konzervatória je účinkovanie našich žiakov počas štúdia profesionálnych umeleckých súborov. Naši žiaci už pôsobili v činohre, v balete či opere štátneho divadla v Košiciach, v divadle Jorik v Košiciach či v Royal Balete Fehervár v Maďarsku. V dôsledku týchto silných stránok školy a svedomitej práce našich pedagógov i žiakov sa škola môže tiež pochváliť vysokým percentom uplatnenia našich žiakov, pokiaľ ide o vysoké školy či samotné uplatnenie v praxi. Naši žiaci sú prijatí na Vysoké školy umeleckého smeru. Pokiaľ ide o tanečný odbor, je to Kodarc v Rotterdame, Vysoká škola muzických umení v Bratislave, Akadémia muzických umení v Prahe, či ďalšie Vysoké školy umeleckého zamerania v Rakúsku, v Dánsku či na Cypre. Pokiaľ ide o herecký odbor, máme žiakov, ktorí boli prijatí na Vysokú školu muzických umení v Bratislave, Akadémiu umení v Banskej Bystrici, Janáčkovú akadémiu muzických umení v Brne či Akadémiu muzických umení v Prahe. Pokiaľ ide o uplatnenie našich absolventov v profesionálnych súboroch, tak absolventi tanečného odboru sa uplatnili napríklad v balete štátneho divadla v Košiciach, v Pražskom komornom balete, v Royal Balete Fehervár, Seget Contemporary Theatre, v súboroch ako 420 People, Why Dance Theatre, v súboroch ako Puls, Sľub alebo Lúčnica. Pokiaľ ide o absolventov hereckého odboru, našli uplatnenie v divadle Jozefa Kajetana Pila v Plzni, v divadle Arena Ostrava, v Mestskom divadle v Brne, v divadle Jorik v Košiciach, v divadle Actores či v Moravskom divadle Olomouc. A to znamená, že zo 100 absolventov, ktorí za posledných 15 rokov ukončili štúdium na našej škole, ich 67 našlo uplatnenie na vysokých školách umeleckého zamerania,
alebo v profesionálnych tanečných a divadelných súboroch doma i v zahraničí. Rovnako sa môže súkromné konzervatórium pochváliť úspechmi svojich žiakov na celoslovenských a medzinárodných súťažiach konzervatórií. Poslednými výraznými úspechmi našej školy bolo získanie titulu absolútneho víťaza v medzinárodnej tanečnej súťaži konzervatórií Nádej baletu a tiež víťazstvo našich žiačok na súťaži Košický zlatý poklad. Významnú úlohu v získavaní ďalších možností našich študentov zohráva občianske združenie nášho súkromného konzervatória a súkromnej základnej umeleckej školy Viva s názvom Občianske združenie Viva tanečná škola. Projekty tohto občianskeho združenia boli schválené buď Fondom na podporu umenia alebo K13 a v rámci týchto projektov žiaci získavali ďalšie zručnosti a spôsobilosti v hereckom umení, napríklad prednášky s docentkou Oksanou Smilkovou z ateliéru činoherného herectva JAMU, alebo napríklad sa nám podarilo už po druhýkrát priniesť do Košíc prácu svetoznámeho choreografa Jiřího Kiliána, ktorý spolupracoval s Nederlandsches Theater a práve na Slovensku už po druhýkrát prišla Shirley Essebum. Ak ťa zaujíma umenie, tanec, herectvo, spev a chceš získať top vo svojom vzdelaní, vítame ťa. Pozývame ťa. Poď na SKKE. Buď náš spolužiak.